Keďže úlohou poslancov a poslankyň je zastupovať v parlamente nás občanov, mali by sme mať aj možnosť kontrolovať, ako dobre im to ide. A našťastie, túto možnosť aj máme. Na stránke Národnej rady nájdeš zoznam všetkých aktuálnych poslancov a poslankyň. V každom prípade si môžeš nájsť jeho či jej aktivitu a porovnať si ju s aktivitou ostatných parlamentných kolegov a kolegyň. Poslanci majú podľa zákona plat vo výške trojnásobku priemernej mesačnej mzdy za predchádzajúci rok. V roku 2023 je určený na 3912 eur. Dostávajú aj paušálne náhrady podľa toho, z akého kraja pochádzajú, 2348 eur pre Bratislavu a 2739 eur pre ostatné kraje. Príplatok majú aj za funkciu, ak nejakú okrem poslancovania majú. Je teda normálne, aby sme my, občania, vyžadovali, aby poslanec či poslankyňa boli aktívni a robili si svoju prácu. Navyše, takáto kontrola je vždy zdravá aj pre demokraciu. Na webe Národnej rady si vieš pozrieť, aké zákony poslanec navrhol, kedy a kam cestoval, aké pozmeňovacie návrhy predkladal a aj to, koľko a akých má asistentov. Pri asistentoch si vieš pozrieť aj to, aký majú plat a pri troške hľadania si môžeš tiež overiť, či sú to naozaj kvalifikovaní ľudia alebo len poslancov synovec či kamarátka. Dokonca tam nájdeš aj prepisy všetkého, čo poslanci v pléne Národnej rady povedali. A prepisovať to musí byť poriadna makačka. Skontrolovať tiež môžeš, kto za čo hlasoval. Môžeš to urobiť buď podľa jednotlivých poslancov a poslankyň, alebo podľa hlasovaní. Verejné sú aj príjmy a majetky poslancov. Aj keď pri majetkových priznaniach nie sú všetci tak úplne čestní a všeliako ich obchádzajú. Navyše si od narastara vieš vypýtať aj informácie o dochádzke, kopie dokumentov alebo údaje o tom, ako kancelária konkrétneho poslanca hospodári s peniazmi. Existuje viacero spôsobov, ako sa k týmto informáciám dostať. Ak nechceš chodiť osobne do parlamentu, môžeš jednoducho poslať e-mail. Všetky podrobnosti nájdeš na webe Národnej rady v sekcii Verejnosť a média, sprístupňovanie informácií. Nie je od veci poslancov tiež sledovať na sociálnych sieťach, ak ti niečo nie je jasné, tak aj komentovať a pýtať sa, no a raz za čas si po nedeľnom obede pozrieť politickú diskusiu. Demagog.sk za teba vyhodnotí, koľkokrát počas nej politici klamali a koľkokrát hovorili čistú pravdu. Predtým, ako si niekoho vyberieš vo voľbách, ale aj potom, je celkom fajn pozrieť sa, čo daný poslanec alebo poslankyňa v parlamente robí, či nerobí. Taká dobrá robota by to bola, keby furt dačo nebolo treba robiť, furt! Aktivita a niekedy aj dochádzka jednotlivých členov parlamentu sa môže veľmi líšiť. A ty predsa nechceš, aby ťa reprezentoval niekto, kto sa zo svojej práce 4 roky ulieval a v budove parlamentu sa vedel vyjadriť iba k tomu, ktoré menučko si dá v bufete.